Väčšina žien, pre ktoré robím ja módu, sú skôr ženy, ktoré sú istým spôsobom silné, sebavedomé, sebestačné. Čiže moja predstava nositeľky týchto šiat sa opäť spája so ženou, ktorá má jednoznačný názor na módu a vie ju nosiť. Samozrejme, predstava tejto ženy sa spája aj s dokonalou úpravou zovňajšku, to znamená nielen figúra, ale samozrejme aj vlasy a zuby sú toho súčasťou. Zo zubnej pasty Signal ma najviac oslovila modrá farba, ktorú mám veľmi rada, a táto tmavo-modrá má v sebe hĺbku, ktorá ma inšpirovala asi najviac, čo sa týka vizuálu. Moja predstava tohto denného outfitu, na ktorom som pracovala, sa skladá v podstate z dvoch častí a je to akýsi kabátik, ktorý je prepasaný opaskom, a krátka sukňa, ktorá ho doplňa. Išlo mi o takúto naozaj akože mini dĺžku, pričom samozrejme ten kabátik je variovateľný aj s povedzme úzkými nohavicami alebo s nejakým iným kusom oblečenia, čiže je to komplet, ktorý je kombinovateľný a myslím si, že dobre využiteľný na rôzne príležitosti počas dňa.